Volaj piť. Ako to ide, Miško? Ešte raz! Dávaj pozor, dávaj pomajú, a všetko ide spárať, ti nedajú. Pozri, ako to ide. Ako? To neexistuje! Neexistuje! To neexistuje! To neexistuje! Neexistuje! To neexistuje! Ale žrať nebudem, ten muži si počne žrať tým, aby si vedela. Zabijem ho, prebyte. Ale ťa zabijem. To neexistuje! Neexistuje! Uchol si vo ryku nabite! Lebo začne jebať po tej rúre! Ráno ma smedilec, idem si za čalátu. Dve kože mi najebali. Kurva. Pozri, čo mi dáva na večer. 10 dní nežerem a toto mi dá na večer. Kožu do navináča. Uchol si vo ryku nabite. Všetko požere. Vy ten pahliac, prieban pahliac. Kože, ten dožeraj smrtke piču. 10 dní nežerem. A toto mi dá na večer. Tak si donesem mi korona. Daj si na piču. Bola, byte nevyšlila. Ani vajce nemá nič. 20. druhá, ona nemá cibulu doma. A jebe ja tvojho boha. Ty vzducha! Ty tá vzducha pandravská vyjebaná. Pína. A ešte povie vodu jedátákovi. Ja celé to obeďa som není doma. A on tu nemôže dať vod. Co sa dejú veci tu? Primitívna. Ja mám aj na ryby, aj rezať, aj zavárať, aj piču. No ja by som nebol išiel si budú kúšiť. Do bošti a magáče čeriaké makové. To kúpuje. Ale cibula, to treba v dome, nie. To neexistuje. Kdeže ty takou svinou, to sa nedá. To neexistuje. To raz, keď je cigánka negramotná špina, tak to je púl svinia. Marha, marha, marha. No zmarlo, jebať. Daj mi to zrkadlo. Po vlastnom dome si to rozjebem. Tak poveda sa mu najebať, to si to rozjebal. Zabitný. Fúr mi jeben krv. Celé ruky mám krvavé. A jebe mi krv fôr z nosa. Lebo som zhacol a som za bodkou. Je zhacný. A som za tam bodkou. Budeme za bodky inak. A teraz si piču rozjebem ja. Lazar, čo mi robí? No jebe ja tvojho boha. Pozri sa, mravce, aha.
Mravce chodia, tady to hore. Samý mravec chodí po byte. Mravci! Chodia, chodia mravci. Aňu. Čarí noci, jebu mravce doma. Hajdri. Boha, desiatý raz ma vytopili, aha. Za tu mravci jebu byte. No počkajte. Boha, kurle. Ja jebnem plyn, vyjebem celý dom do tu. Pondíkov!